Prosím vás, mám Kamik. Chcem sa opýtať, napíšte mi prosím do komentárov, ako má fungovať núdzové brzdenie pri parkovaní. Keď dám spiatočku, automaticky mi svieti oranžové logo, že funkcia je deaktivovaná. A nikdy som nemohol dosiahnuť, aby mi auto same zabrzdilo. Senzory fungujú. Viem to aj aktivovať, ale aj tak som nikdy nedosiahol, keď som si dával krabicu za auto z bezpečnostných dôvodov, aby mi to samé zastavilo. Nechápem tejto funkcii, či je nejaká porucha, alebo ako to má vlastne fungovať. Tak